ideme na indiciu? Utekám na opačnú stranu. Tak vy ste môj syn. Cítiť sa ako kráľovná. Vyrábate niečo sa... Tak, presne, to je výborné, výborné. Andrejka, vy niečo vyrábate? A, yes. Výborné. A či to je z kovu, bo je to? Je aj moderátor? A. Ale bol veľmi známy v určitom období vďaka nejakej relácii. Áno, ktorá bola na obrazovkách 18 rokov. Čo si, Pipi? No to je jasné, ale nepovieme, kto to je. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.